Pomáhať je krásne, pomáhať sa má. Tohto hesla sa drží určite aj Štefan Máčady od začiatku svojho pôsobenia na čele KOOP jednoty Nové Zámky. Toto spotrebné družstvo, najvýznamnejšie svojho druhu v celoslovenskom meradle, pomáha množstvu jednotlivcov či organizácií po celom regióne. Jedným z jeho významných akceptorov je fakultná nemocnica s poliklinikou v Nových Zámkoch. Do jej riaditeľne sme dostali pozvanie na odovzdanie symbolického šeku. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, pán predseda. Rajdel sa stalo. Tak možno ja pár slov len takých oficiálnych. KOOP jednotu asi každý pozná, hlavne v Nových Zámkoch, lebo je to najsilnejšia KOOP jednota. Naozaj, Pán Boh uchovaj vaše dobré zvyky. Ja pevne verím, že sa za nejaký čas opäť o rok možno uvidíme. Možno to znie trochu zvláštne, no na druhej strane je veľmi dobré vedieť, že dvere našej nemocnice sú pre každého vždy otvorené. Pán predseda, odznela tu krásna veta, že vraj Novozámocká KOOP jednota je najsilnejšia vo vašej sieti? Áno, v rámci 25 spotrebných družstiev, ktoré podnikajú, tak je to najsilnejšia jednota na Slovensku. Prečo asi? To zásluha manažmentu si myslím v prvom rade, lebo je to trend, ktorý je dlhodobý, to znamená, že dlhodobo sa tá aktivita vyvíja tým smerom, že oslovuje zákazníkov, pretože nie je to najsilnejší región z hľadiska počtu obyvateľov, ale je to manažovanie tej jednoty tak, že oslovuje zákazníkov a zákazníci majú záujem o nákup v predajniach KOOP jednoty Nové Zámky. Ako dlho vy poznáte pána Máčadyho? No tak tých 20 rokov zhruba. Bližšie. A hovorili ste, že veľmi rád prichádzate stále do Nových Zámkov. Nemám rád riadenie od zeleného stola, to znamená, že treba ísť k tým ľuďom, ktorí sú v praxi. To znamená, že treba chodiť po regionálnych jednotách a pýtať sa, aké sú problémy, aké sú skutočnosti a podľa toho potom nastaviť celý systém. Nadácia bola vytvorená v rámci systému spotrebných družstiev kvôli tomu, aby sme nebola len rizo biznisová organizácia, ale chceme podporovať aj to, čo na Slovensku asi chýba v niektorých oblastiach, hlavne čo sa týka kultúry, školstva a zdravotníctva. A predseda daného regionálneho družstva potom rozhodne o tom, že kam tie prostriedky sú venované. Je to na vedení danej jednoty, že kde nasmerujú tieto prostriedky. Pán predseda, platí teda, že čím viac budeme nakupovať v KOOP jednote Nové Zámky, tým viac vy viete pomáhať? Jasné. Pán riaditeľ, prečo stojíme pri tomto obraze? Tak je to obraz pána Capistorio, ktorý je základným, alebo teda takým najväčším darcom finančných prostriedkov pre nemocnicu. S tým, že vlastne keby nebolo jeho, tak tá nemocnica dnes, ako vyzerá v tejto podobe, by asi neexistovala, respektíve bolo by to možno nejaké menšie zariadenie. Takže vďaka nemu vlastne ako zakladateľovi, respektíve najväčšiemu donorovi môže byť v Nových Zámkoch taká nemocnica, na akej úrovni máme dnes. Tak pomaly by ste aj pánovi Máčadymu zrejme mohli tu pripraviť nejakú fotku? Určite áno, jeden z tých stálych a teda najväčších darcov alebo donorov našej nemocnice je aj pán predseda Máčady, respektíve KOOP jednota, ktorá už dlhodobo, v podstate už viac ako 20 rokov, prispieva svojimi finančnými darmi na predmety, respektíve prístroje, ktoré sa použijú v rámci liečenia našich pacientov. Takže veľmi veľká vďaka nadácii KOOP jednota a KOOP jednote. KOOP jednota je jedna z tých, ktorí patria medzi tých najväčších našich darcov. Zrejme by ste takýchto darov dokázali prijať aj oveľa viac, keby sa niekto rozhodol, že vám chce pomôcť, akým spôsobom sa vie na vás nakontaktovať? Samozrejme, boli by sme veľmi radi, keby bolo viac takýchto darov. Preto si obzvlášť cením nadáciu KOOP jednota, pretože je dlhodobým a stálym v podstate darcom nášho zariadenia, našej nemocnice a uvádzam ju ako príklad pre ostatných, ktorí by naozaj v rámci regiónu nášho boli ochotní a chceli prispieť na chod nemocnice a na vlastne zvýšenie poskytovania zdravotnej starostlivosti. Môžu sa kontaktovať na hociktoré číslo, na sekretariát alebo priamo na mňa. Pán riaditeľ, a čo ten Rím?
No, ja som vravel v rámci odľahčenia situácie, že vraví sa, že všetky cesty vedú do Ríma, ale bohužiaľ medzi tým sa skôr či neskôr všetci musia zastaviť aj v tej nemocnici. V tej nemocnici, ktorá má svoje dvere otvorené 24/7, tak ako niektoré nové predajne Coop Jednoty Nové Zámky. Počuli ste už o nich? O tom som ešte nepočul, takže pre mňa je to novinka, ale rád sa zoznámim s takouto možnosťou pre zákazníkov. Áno. Tohtoročný finančný dar od Coop Jednoty Nové Zámky obohatí anesteziologické oddelenie nemocnice. Ja som doktor Štefán Beník, som novým primárom tuto na klinike anesteziológie intenzívnej medicíny. Naše oddelenie poskytuje anestézu pri všetkých operačných výkonoch, čiže zabezpečujeme, aby pacienti, ktorí podstupujú operácii, postúpili bez bolesti, v čo najlepšom komforte. To je jedna časť oddelenia a druhá časť je intenzívna medicína, kde sú pacienti s kritickými chorobami, so zlyhávajúcimi orgánmi, kde poskytujeme tú najkritickejšiu starostlivosť týchto pacientov. Využili sa na zákup tých ohrievačov, ktoré ohrievajú pacientov počas operácií, prípadne na oddeleniach intenzívnej medicíny. Tam pacienti, keď majú dlhšiu dobu nejaké vysoké teploty, tak tam môžeme aj chladiť týchto pacientov s týmito zariadeniami. Už 14 darov v našej nemocnici, celkom v hodnote 140 000 eur. Kiež by malo naše zdravotníctvo veľa takýchto donorov. Pán predseda, vy ste vraj mali tú kompetenciu rozhodnúť, či zdravotníctvo, školstvo alebo kultúra. Prečo ste sa rozhodli opätovne a 14. krát pre nemocnicu? Poviem úprimne, že našim poslaním v oblasti podnikania je vždy taká sekundárna starostlivosť o našich zamestnancov. My dlhodobé sme sa rozhodli, že budeme podporovať zdravotníctvo. Myslím si, že to je oblasť, čo najviac potrebujú naši obyvateľia, naši zákazníci zároveň. A my v podstate od roku 2001 pravidelne, systematicky podporujeme nemocnicu v Nových Zámkoch nadačným darom Coop Jednota Slovensko. Viete aj to, kam putujú potom tie peniaze, alebo to už rozhoduje riaditeľ nemocnice? Tak poviem pravdu, že prvýkrát to bolo tak, že sme kúpili jednu sanitku, to bolo v roku 2001. Toto je v podstate 14. dar pre Novozámodskú nemocnicu. A my sme tu z nadácie v podstate poskytli na vybavenie nemocnice hodnotu 140 000 eur. A ja si myslím, že to je veľmi slušná čiastka a nie som si istý, že či niektorý iný podnikateľský subjekt sa môže takto pochváliť. Lebo to išli tie dary na rôzne oddelenia podľa potreby a takto to sa udialo aj teraz a ja si myslím, že bude to obrovská pomoc pre pacientov, ktorí sem prídu do Novozámodskej nemocnice a sme na to veľmi hrdí. Nemocnica je, myslím, pre život, pre ľudí veľmi potrebná, to zdravotníctvo sa posúva a v konečnom dôsledku, keď vnímate, sa predĺžuje priemerný vek života ako obyvateľstvo na Slovensku a myslím si, že k tomu prispieva to zdravotníctvo, aj keď je na niektoré nohy tak troška ako pokrývkáva, ale v konečnom dôsledku je to starostlivosť o obyvateľstvo a to je veľmi potrebné.